mája, je to mladá cháska, v celom svete kvitne láska. S májom, mesiacom lásky, sa spájajú v našej tradičnej kultúre mnohé pôvabné zvyky s ľubostným zameraním. Pôvod stávania májov. Máj je pôvodne malý stromček, najčastejšie smrekový, jednový alebo brezový, ktorý mal symbolický význam a bol výrazom prírodného mýtu, obojí zimy s jarou, smrti so životom, symbol na jar sa obnovujúcej prírody. Na Slovensku napríklad máje stavajú ako okrasné a ovenčené stromy mládenci pre tie domy, kde je vydaja súca dievka, ich milá, inokedy sa stavia len jeden ústredný máj pre obec a podobne. Na Orave bola známa zvyklosť, že po postavení mája vyvolené dievčine darovali mládenie z drevené hrabe. Samozrejme neodsiaky. Hrabele boli pomerované pestrými orevými farbami a vykladané úlomkami zrkadla. A kde vše také hrable na hrabanie sa napíjalo, znamenalo to pre celú dedinu, že prijazenie obojstranné. Dnes sa tradícia stavania májov u nás zachovala aspoň symbolicky. Väčšinou sa stavia jeden spoločne pre celú obec. Zároveň je to príležitosť pripomenúť našej mladšej generácii naše ľudové zvyky a obyčaje a tak prispieť k tomu, aby náš folklór nezapadol do zabudnutia a ostal v povedomí tých najmladších. Jana brána, zelenaj sa, Jana brána, otváraj sa, Kaja ty, Kaja ja, brána sa už zatvára. Haj, dievčatko, haj, staviame ti maj, na vrchu zelený, na spodku červený. Stávaj, dievča, hore, vieme ti maj, ak hore nevstaneš, Mária nedostaneš. A môj milý za to pero postavil mi májov šporov. Postavil ich vzorami pod našima oblokami. Na prostriedku dve jedličky, tenké biele bez chôročky. A vysoké vyše domov, nie v dedine takých stromov. A my sa...